Ako sa našlo na vagatu. Uh-huh. A to bolo jediné legálne hotovanie. Čo? Asi legálne. Počkaj, dám to. To je normálne na vagatu. Ja. A vás normálne vyžrebovali? Tak my sme ináč nemali inú možnosť, pretože my si museli zobrať aj na zariadenie, takže my sme nemali možnosť niekoho aj podplatiť. A to vás ako to, ako koľko vyžrebovali, ako to celé, do celého toho paneláka vyžrebovali? Áno. Áno. Primátor si nechal 4 ľudí, 4 duši. Aha. Ale ináč všetko ľudia sú tak prieži. To vôbec neviem, ako to funguje. Fakt si sa konečne nasťahovali, aha, je to tam vidno. Aha. A ja som stala aj s kolegyňou a už nič vyhotovali. Už tam jeden. To bol sa zúpa. To viem, mali na rieži. Zaslal to. To viem. Tak Juro bol už ten za slotu hentom. No ja bola už to teraz tak nešiel, tak to čor dal. Presne, no. Potom dostal. Tak veď vidíme, že to Ale keď teraz budeme to hotovanie, tak to sa na otvorené tie veľké zásadačky. Uh-huh. Tam je normálny buvon a normálne to pani stanovičko úrad určite takto zladička, že poďte vy. Napríklad dávala vládu, tak to budú na videnie. A berie sa tam napríklad do úvahy aj to, že že trebárs by ste mohli bývať u rodičov, aj to tam musíte zdokladniť nejako, alebo zdokladovať? Nie, vôbec. Čiže len, beriete sa len vy ako sami, ako manžel? No ja som nemusíte tam, že ja trebárs rodičia, čo majú, že či by ste mohli u nich bývať, alebo niečo? Nie, to vôbec. Ja som išiel do toho sám. Aha. My sme ešte neboli tedy zobrazi. Aha. Ja som išiel normálne do toho. Ja sa pýtam kvôli synovi, že... Ale nevieme, či to možno to bolo šťastie, ale Tomáš aj dlhodobo nejakých 8 rokov proste robí u jedného zamestnávateľa. To tako ťažko povedať, ale podľa mňa... A je tam nutná ako stabilná práca k tomu, alebo? My nemohli si byť rozdozadu zdokladovaný celý. Aha. Len si počula, že tie... A teraz mladí, ktorí nejaké nerobia, nemajú kde bývať, alebo nemá, je nezamestnaný? Ja som nikdy s ním nemohli dávať obyvať, lebo ja tiež som bola tým nezamestnaná, takže ako to niečo, bohužiaľ. Ale už teraz by nás napríklad brali po tých 3 rokov už ako manželov. Uh-huh. Čiže budeme musieť dokladovať, ale tak ale naozaj chce, takže ten príjem nebude. No ale potom, keď človek normálne zarába a normálne mu dávajú tie peniaze, neviem, akým spôsobom to teda budú. Uh-huh. No moja kolegyňa sa tak veľmi rovne poslane a v podstate tam vysielame poslane na papier. A tam sa každý rok vyšú aj tie odmeny, aj všetko. Takže mi pozdravilo, že sa troška bolí toho, že náhodou to tak, že bude mať vyšší ten plán. Ale podľa mňa to by museli všetkých poslať. No ale čo potom ako? Nezmysel. A čo by urobili? A čo potom urobili? Ďalko. Čau. Čau. A čo potom urobia, aký by náhodou za zvýšenie platu alebo nejaké iné takéto tie? No tak oni by ten byt mali by ako dobré. Ale podľa mňa to by museli všetkých. Ale nemôžu nechať tú rodinu na ulici, to je blbosť podľa mňa. Když dámky sa zabudujú, čo robí tu na, tak oni tak mali tiež. No, oni to riešili. Ako to no, dopadlo, oni to riešili, že tiež ich chceli poslať preč. Lebo ona bola vlastne z materskej a začala robiť. Začala robiť a už tam boli tie prachy na papieri. Nie, to ale neviem, ako to riešili, ako to riešili. V klasickej normálnej firme nie je všetko cez papiere, ako čo to máš. Ale som si to pre najlepšie, keď som na materskej, aspoň som toho pol roka dostávala normálne peniaze. Zase to tiež. Jasné. To má svoje. A koľko izbový to máte? Troj my sme si dali. Ja som rada, že sme... Troj máme 81. Ty si strašne veľa ľudí dávalo dvojizbový. A bolo veľa trojizbových bytov. Možno tie dvojizbáky, to sú do 50. Do 50 metrov. Oni sú väčšinou cez... Toto sú veľké. Vy máte tiež obývačku z kuchyne otvorenú? Nie. My máme v lomenom paneláku na začiatku. Máme dva balkóny. Máme dva balkóny a to je plošne, koľko má tam byť? 76, 7. Ako som spokojná. Ako. Teraz sme si dali ten jeden balkón zaskliť a... No, moja sme... Trochu sme mali...